Jano Gordulič prišiel so svojou partiou do mestského kultúrneho strediska a priniesol so sebou dávku humoru v podobe stand-up komedy. Chodíme takto po mestách a bude to smiešné. Očakávame, že tuto na štvorke na mieste, tuto a hentam vpredu v druhom rade, že sa zasmeje človek. Matej Makovický, Šimon Persol, docent a hviezda slovenského stand-upu Michal Satmári. Áno, a každý chodí so vlastnou show, každý má svoje vlastné vtipy, ktoré bude rozprávať. Čiže nie, tam budeme, nebudeme tam stať všetci štyria naraz a budeme sa doplňať, ale každý má svoj čas. My to vlastne robíme spolu, iba ako by sa znížili náklady, že sa skladáme na dodávku a na produkčného, ináč my by sme vedeli aj sami chodiť. Chalani vraj pracujú aj tematicky, ale to hlavne v Bratislave. To na tie zájazdové vystúpenia sa snažíme priniesť to najlepšie, čo aktuálne rozprávame. A sú to vždy osobné témy, kto čo rieši, tak to aj rozprávať. Tak, Miško? Je to presne tak. Ja som posledný pol roka nosil jedno a to isté, ako keď som si ho dal na toto na noh, ja som cítil normálne tú štedrovečernú kapustnicu. Nebolo to buhvicou už, ale... Ale dávame veľký pozor na to, aby sme sa nikdy neopakovali. Áno, to si dávame pozor, čiže keď v Novom meste nad Dom prídete na vystúpenie a o mesiac uvidíte, že tu znova máme vystúpenie, môžete si byť istí, že tam uvidíte úplne novú show. Je možné, že aj iných ľudí. A vystúpenia tvoríte spoločne? Máme také a chceli by sme to robiť, častokrát sa neskoordinujeme, ale je to lepšie. Je to lepšie naozaj, že sadnúť si na taký workshop, kde si štyria sadníme, je tam pomrte zábavy a každý pracuje, tam prinesie si nejaké svoje joky a takže ten začiatok, len potom už sa každý musí utiahnuť do svojej kopky a odsedieť si to. Je tak? Je tak a najlepšie vidno, ako sa krásne doplňame, je práve počas tohto rozhovoru. Je tak? Je tak. A tak aj naozaj bolo. Zasmiali sme sa všetci, dokonca aj viackrát. Radovan Masár, Televízia Pohoda.